Som rád, že na Slovensku sú tieto majstrovstvá, lebo umožňujú na jednej strane hostiť a organizovať dôležité konferencie a na druhej inšpirovať sa aj ako krajine, aj ako fanúšikom akrobácie alebo letectva, aby aj na Slovensku sa viac darilo letectve. Myslím, že je tu veľa, veľa výziev aj o veľkom medzinárodnom rozsahu. Lietanie v tejto časti Európy aj v tom malom regionálnom. A to, že dnes v Kutnici je taká účasť a záujem, je dobrý signál. Chcem zagratulovať aj ako podpredseda vlády tým všetkým, ktorí sa zúčastnili a osobitne tým, ktorí zvíťazili. A som presvedčený, že na budúce medzi účastníkmi ďalších majstrovstiev by mohla a mala byť aj slovenská tabuľka a slovenský tím. Chceme preto urobiť, čo je možné zo strany rezortu, tak aby sa na Slovensku všeobecnému letectvu, aj amatérskému a samozrejme aj profesionálnemu, viac darilo.